Mazurienka nie si silná ani tenká, si tak akurát, preto ťa mám rád. Líčka máš ako tá rúža, potrebuješ už len muža, ak ma rada máš, za mňa sa vyráš. Mám pocit, že žijem v krajine, ktorej nerozumiem. Stojíme na správnej strane dejín. Keď sa dám zaočkovať, je vyššia šanca, že nebudem prenášať ochorenie. Keď sa dám zaočkovať, nespôsobím preťaženie a zahltenie našich nemocníc. Keď sa dám zaočkovať, znižujem šancu šírenia toho ochorenia. Priala by som si, aby krajina po 5 rokoch bola krajinou ľudí. Keby to bola pre nich krajina, na ktorej sú odhodlaní sa spolu podieľať. A keby to bola krajina, kde sa ľudia neboja zostarnúť a zobrieť. Nie si silná ani tenká, si tak akurát, preto ťa mám rád. Líčka máš ako tá rúža, potrebuješ už len rúža, ak ma rada máš, za mňa sa vyráš. Dnes sme krajina, ktorá je integrovaná a voláme v podstate po ďalšej integrácii, nie po návrate kompetencií k národným štátom. Nie si silná ani tenká, si tak akurát, preto ťa mám rád. Líčka máš ako tá rúža, potrebuješ už len muža, ak ma rada máš, hej, tak mi ho nedáš. Nasleduje zastávka Hodžovo námestie, prezidentský palác. Exit for the presidential palace. V sociálnej oblasti mali by sme byť krajinou, kde sa ľudia nebudú báť zomierať.